dámy a pánové, vymáhal som si betu. Možno pre niekoho smutná, aj pre mňa šťastná. A znova som si stiahol, ale som ho tam. Takže začneme nový battle, ktorý bude z modu. Takže proste ja som si stiahol mod, kde mám, tak dneska našetríme 1 miliardu, sa pokúsim. No to bude krátke. A 1 milión catchputov. No, to neviem. Proste hej. Takže to... Počkaj, čo som spôsobil? No, máme oky. Počkaj, čo je s tým? No, nevadí. Mám strašne veľa catchputov. A mám takmer miliardu expov. Takže, aby ste vedeli, začnem od znova, ale už nikdy si ho nevymažem. Počkaj. Ako prečo nezačína na Korea? Ja som Rabo, to vážne mi tak ako. Tak čudné. Začíname proste od znova. Keď bude Epic Fest, urobíme mega otváranie. Proste také boom, veľké. Proste ja som taký rád. Taký som šťastný. Dneska nebudem hovoriť o týchto. Mám šťastie proste. Som taký šťastný proste. Ja som tak strašne šťastný, že som to proste dokázal dostať. Som 100% šťastný. No, takže vám poviem, ako som to robil som to trochu nie cez Happy Mod, ale cez internet a trvalo mi to hodinu. No a slova, čo sa pri tom použili, ani nechcete vedieť, ale no. Po hodine trápenia sa to oplatilo. Takže napíšte mi do komentáru, či sa vám páči, ako som si to urobil. A takže Mongolia, začneme ozvať, tak vám teď minulá hodina. Tie staré videá, čo tam boli, vymažeme. Tu je to nové. Takže nová éra Battle Catsu. Dáme si tu normálnu ketku, že znova spavníme. Že normálna ketka, to je cat, mačka. Ability single. Proste som taký rád. Aj starý Battle Cats tam necháme, hej, proste, aby ste mali pamiatku, ako sme pokročili. No, neviem, prečo to nejde, ale proste, teraz upgrade, boom. No, trošku sa utráca. A ja to dám na 9. Je proste, ale idú mega utrácať. Ja dám všetko na 10. A proste takých slabochov nebudem bytočný. No ale, nejako sa tie peniažky trochu rýchlo utrácajú. A sa mi to prestáva páči, no. Ja to asi hneď miniem, tak moje systémy už asi každý pozná. Nie, hneď to neutrátim, to iba ako takéto veci. Nebojte, dneska utrátime minimum 1 milión. Minimum proste. A ja keď proste, pozrite, môžem dostať, keď bude Epic Fest, otvoríme toľko moc kapsu, bude iba o tom proste. Proste o ničom inom. 1 milión ideme minúť, tak trošku smutnejšia správa. Ale pre mňa nie. No, aj pre mňa, aj no. Dobre, mám proste všetko na maximum. No. Takže ja som vám chcel predstaviť, čo je to za brutál. Že toto je brutál. Takže, dovidenia. A vítajte uvidíme u nového videjka. Som proste taký šťastný. Dovi.